vás vítam u nového videa. Dneska zahráme veľmi známu hru, veľmi odvážnu a fakt toto je hra iba pre veľké deti a dospelých. Ja vydávam také videá, ktoré ani nie sú pre deti moc. Týmto výťahom sme išli, jaký je krásny, ne? Určite. Sporný. Nevyzerá krásne, akože... Falaka pomalu. Ľudia, toto je hororové video. Áno, presne tak, hororové video. Áno, áno. Hororovka. Ja si plánujem zatiaľ kúpiť tohoto. Je vyzerá dobre. Ten robot. A mal by byť aj nejaký update. Mal by byť aj nedávno, no proste o chvíľu byť aj nový robot, čož je super, mega super. Vidíte ma, jak som v skle, výťahu, I love rival. Ideme na to. Zlato. Aha, zima, otvorené okno. Idem zatvoriť. Niekto sa nám tu stal robotom. Zase táto mapa, to je na nič mapa. Fix. Oh my god. Bež. Come on. Bež. Videli to? Come on. Ja som tam nikoho o samote. Flashlighta. Zdrhejme. To je môj friend. Right. Ne. Ja som sa bugol. Vidíš, nevidíme.
Sme slepoši. Kamo, neruš ma pri práci. Však nechodí iba po mne, čo ti trtka? Trtka ti. Trtka díka mojemu trtka. Kamo, prečo ide iba po mne? Veď choď potom, čo je najbližšie. Kamo, iba po mne reálne chodí. To je nefér. Vieš čo, bolo to aj keď on, ja to budem, ja pôjdem tak ako more. Trkáti. Spravil som jeden motor, potom som skoro spravil druhý, ale tam som také šmal motor. A ľudia, mimochodom som trošku smutný, lebo som stratila mačka, takže prepáčte ľudia, ale proste som smutný. Proste, ale prečo ona musela? Ona nič neurobila to. Už nikdy nezoberiem tu do babky. Cože? Jaké trubky tu sú? Trbičky sa. Počkaj, to je akože ešte 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, je to zaseklo. Mne to seklo. Tak ja sa s vami učím, ľudia. Takže čaute.